Preboha, viete čo máme nové? My sme to vôbec neukázali. Kamo, Bráško. Hovoríte mi, že mám ešte so sebou robiť. Tak idem na to. More energy, more footwork. Vlasy. Takto vzorky, priamo ku vám na adresu. Čo sa týka autosalónov, popravde, povedzme si na rovinu, tie salóny a všetky výstavy, ktoré sú aktuálne už teraz vo svete, alebo dobre vo svete, tu u nás na Slovensku a v Česku sú už skôr také, nechcem povedať, že o ničom pre niekoho to môže mať význam, ale pre nás to ten význam nemá, pretože to stánie tam a celkovo tá pozícia toho vystavovateľa stojí také nehorazné peniažky, že to si skrátka v aktuálnej dobe nemôžeme dovoliť. Hlavne z toho rentabilného hľadiska, že príde vás tam naozaj veľa, ale nás to stojí vyššie tisícky eur. Takže aj preto sme hlavne teda e-shop, aby sme tú cenu držali pre vás čo najnižšie, aby sme dokázali tie náklady čo najviac obmedziť a tak no. Takže nie, môžeme vám poslať vzorky, koľko len chcete vzoriek, vieme vám ich poslať na adresu. Dôležité je povedať jednu vec a to je to, že vzorky sú zálohované, hej, pretože my sme v minulosti tie vzorky posielali kade tade, ale nevracali sa nám, viete, aj výroba tých vzoriek niečo stojí, takže každá vzorka je zálohovaná vlastne 5 euričkami a keď nám to vrátite naspäť, tak peňažky vám pošleme naspäť alebo odratávame z nasledujúcej objednávky. To je taká zaužívaná praktika, ktorá sa nám už osvedčila. Idem tu, aby si sa nehambil. A máš pocit, že sa hambím? Trochu. Trochu tak menší. Ja rozmýšľam, lebo nemôžem používať niektoré slova, ktoré... Expresívne výrazy. Nemôžeme tu nikoho ohovárať, tak to nejde, tak sa musíme kroniť. Ktoré by som niekedy veľmi rád použil, lebo už aj mňa tu napadlo pár nejakých výrazov, ktoré by som použil.